Nový rok je tu asi aj predpoklad trendov v líčení na rok 2025. Celý minulý rok bolo extrémne výrazných lícenkách, ktoré možno boli niekedy až tam, kde by byť nemuseli. Tento rok sa ich určite nevzdáme, ale budeme ich nosiť o niečo prirodzenejšie. Posledné roky sa tiež všetko točilo okolo glowy make-upu, krémových, lesklých vecí a tentokrát to bude trošku na ústupe a začnú viac do popredia ísť pudrové produkty a taký polomatný, prirodzený finish. Kontúrka na pery sa nosila často veľmi výrazne v kontrastných farbách, zväčšovali sme si pery kontúrkou a ako keby priznávali to, nikto to neskrýval a od toho sa teraz trošku upustí a opäť pôjde do popredia prirodzenosť. Rúže sa budú nosiť aj s takými rozostrenými, nepresnými okrajmi, ktoré pôsobia ako tak nedbalo a tento trend pochádza z Korei, kde práve takéto líčenie je veľmi populárne. A ako v tomto roku aj v ďalšom budeme vidieť stále menej často vyčesané obočie, také tie mydlové, naježené obočia a určite viac sa budú nosiť prirodzené obočia a dokonca aj trošku tenšie.